Dôležité je. Dôležité, že ja mám už 10 rokov taký sen o Macbethovi. A síce, že na začiatku 4 minúty z vrchu, z provazište, padají zelné hlavy. Hromada červeného zeli. Áno? Válka, strašná. Áno? Červené zeli, takto. Jo? A pak ten človek celý zakrvavený ťaha za sebou meč a proste sú to tie hlavy, ktoré sekal. A ešte k tomu do tohto prostredia má prísť král, pretože oni nie sú pripravení na to, že oni vlastne nežijú ako keby, alebo nemusia. Nemusia žiť honosne, nemusia žiť, proste môžu žiť aj na nejakom zelenom poli. Napríklad, tak, takýto sen mám v hlave a je otázka, či to bude to, to bude môj Macbeth. Takto len o tom proste premýšľam, už dlho som sníval o takej veľkom obraze války, kde sú posekané, same, posekané hlavy.